Tá opona symbolizovala túto bariéru. Ale teraz, čo je ďalej zaujímavé, že tá opona sa roztrhla presne vo chvíli, keď Ježíš povedal, je dokonané. A preto som to nazval nie za chrámovou oponou, ale nazval som to za Golgotskou oponou. Pretože to spolu súvisí. Čo sa zmenilo v modlitbe po roztrhaní opony? Poďme byť praktickí. Pre zainteresovaného človeka sa nezmenilo nič. Nezainteresovaného človeka. Ľudia sa modlili, modlia, budú sa modliť. Už ste sa stretli s tým, že prišli za vami ľudia a hovorili, ty sa modlíš? No, ak ti tá modlitba pomáha, tak OK. Čo je to za nezmysel? To ako keby sa niekto spýtal, že ak ti to dýchanie pomáha, no tak dýchaj. A ty nepotrebuješ dýchať. Ty sa nepotrebuješ modliť. Veď to je to najzákladnejšie, to najdôležitejšie v živote človeka. Tak sme boli stvorení. Takže čo sa zmenilo v modlitbe po roztrhnutí opony? Poprvé, modlitba už nie je žiadny náboženský úkon. On ani nikdy nemal byť. Ale povedzme, že kvôli rôznym rituálom, ktoré boli v minulosti, tak to tak mohlo vyzerať. A mnoho ľudí malo tendenciu do toho sklznúť. To slovo náboženstvo, latinsky religare, doslovne znamená zviazať. Už viac nie zviazať. Už viac nie náboženstvo. Ale roztrhnutím opony Boh zrušil ako keby ten systém pravidiel, ktoré zväzovali a nahradil ho jedným slovom, ktoré sa volá vzťah. Halelúja. To je modlitba. Po druhé, modlitba už nie je sprevádzaná strachom, ale smelosťou. V tej starozákonnej dobe bola modlitba častokrát sprevádzaná až s nezdravou bázňou. Ľudia sa báli. Ten najvyšší veľkňaz sa tak bál, že zomrie, pretože on tam mal ísť len raz do roka. A uvedomoval si, že on je stále nedokonalý, je len človek a má vojsť do tej svätyne svätých, kde je totálna Božia prítomnosť. A mal dokonca zvončeky, ktorými zvonil, aby vedeli, že stále žije. A mal lano, na ktorom ktoré ťahal za sebou, ako keď ľudia niekde zostupujú do jaskyne. Tak mal lano, aby ho mohli teoreticky vytiahnuť, ak by to neprežil. Až takéto to bolo. Takže aká emócia sprevádzala toho muža, ktorý tam šiel? Strach. Ale bratia a sestry, ty a ja, my dnes už nemusíme mať viac strach, keď prichádzame k Bohu. Židom 4.6 hovorí, pristupujme teda s odvahou alebo smelosťou, hovoria iné preklady, ku trónu milosti. Je to trón milosti, nie je to trón hrôzy, nie je to už viac trón odsúdenia pre teba, je to trón milosti a ty k nemu môžeš kvôli tomu, čo Ježíš Kristus urobil, pristupovať so smelosťou. Halelúja. Modlitba je teda sprevádzaná smelosťou a už nie je viac strachom. Modlitba už nie je chôdza po mínovom poli, ale modlitba je príchod dieťaťa k otcovi, ktorý ťa bezvýhradne miluje. Halelúja. Po tretie, čo sa zmenilo v modlitbe po roztrhnutí opony? Koniec prostredníkov. Koniec ľudských prostredníkov, aby som bol presný. Predtým človek potreboval kňaza na všetko, čo sa týkalo toho Božieho vzťahu, akýmsi spôsobom bol potrebný kňaz. Kňaz priniesol obeť a zapálil kadidlo. Kňaz obetoval, zapaloval kadidlo, bol prostredníkom medzi človekom a Bohom. Ale dnes, v istom slova zmysle, každý veriaci v novej zmluve je kňazom. Halelúja. Sme kňazmi a kráľmi živého Boha. Čo to znamená, že sme kňazmi, že sa môžeme modliť? Môžeme sa modliť, nie je tu niekto, kto má nejaký vyšší, lepší level a ty nie. Nie, my všetci máme rovnaký prístup k Bohu, zaručený. A kedykoľvek a kdekoľvek si, Božia prítomnosť je s tebou.
Môžeš sa modliť vo svojej kuchyni, môžeš sa modliť vo svojej obývačke, môžeš sa modliť v prírode, v tichu prírody a môžeš sa modliť na burácajúcom štadióne a všade môžeš zažívať Božiu prítomnosť. Halelúja. Po štvrté, modlitba v mene Ježiš. To nie je len čarovná formulka na konci modlitby, ale znamená to, že k Bohu prichádzaš v mene toho, vďaka ktorému bola roztrhnutá opona. Keď sa modlíme, tak Boh nás vidí cez telo Ježiša Krista. Cez to telo, ktoré bolo roztrhané, umúčené, zbičované. Boh nás vidí prostredníctvom ukrižovaného Krista. Vidí zmierenie. A vďaka tomu môžeme prichádzať nielen k nemu, ale vďaka tomu máme zodpovedané všetky modlitby. Vďaka tomu sa môžeme modliť ako Ježiš. A vďaka tomu Boh Otec nás môže vypočúvať tak, ako keby sa tú samotnú modlitbu modlil sám Ježiš Kristus. A posledný bod po piate, čo sa ešte zmenilo? Kadidlový oltár v našom vnútri. Zatiaľ, čo v tom starom chráme dym z kadidla stúpal pred oponou, my už nie sme pred oponou, my sme za oponou. Naše modlitby sú tým kadidlom, Zjavenie 5:8. Už nie je dôležitý fyzický oltár, ale oltár tvojho srdca. Nech je tvoje srdce vždy blízko Božiemu srdcu. Nech tvoje srdce sa vždy modlí. Aj keby si nemohol svojimi ústami hovoriť, nech tvoje srdce sa modlí neprestajne.